Zdravím vás, som Lídia Machová, jazyková mentorka a dnes mám pre vás pripravený jeden špeciálny tip na to, ako si môžete napočúvať množstvo jazyka, ako to môžete urobiť veľmi jednoduchým spôsobom a ako môžete počúvať presne o tých veciach, ktoré vás zaujímajú. Čo myslíte? Pomohlo by vám to, keby ste si mohli napočúvať kvanta a kvanta nejakého materiálu, aby ste ten jazyk stále mali v ušiach a každý deň s ním mali kontakt? Myslím, že všetci sa zhodneme, že by nám to veľmi pomohlo, ale problém je, kde tieto nahrávky zobrať, pravda? Mohli by sme si hľadať na internete, niečo si posťahovať do mobilu, ale všetko je to také trošku veľmi časovo náročné a preto to veľa ľudí nerobí. Našťastie to ale robiť nemusíte, pretože je na to veľmi jednoduchý spôsob a ten vám chcem v tomto videu predstaviť. To riešenie sa nazýva podcasty. Neviem, či ste niekedy o nich počuli, pretože mnoho ľudí o nich vôbec nevie a nevie, aké úžasné sú podcasty práve na učenie sa jazykov, ako ich môžete využiť a ako sú krásne dostupné naozaj na 3-4 kliknutia. Stačí, že máte telefón, nemusíte mať ani smartfón, ale so smartfónom je to jednoduchšie. Stačí mať telefón a pripojenie na internet a máte tieto veci okamžite v mobile, môžete ich počúvať aj offline. Čo sú to vlastne tie podcasty? Podcasty sú MP3 nahrávky, ktoré sú dostupné na internete zadarmo a sú to v podstate také ako keby rádiové programy. Predstavte si niečo, čo ide v rozhlase, nejaká relácia, ktorá vás zaujíma a vy si vypočujete tú reláciu, ale nepočúvate potom tie pesničky medzi tým a všelijaké iné programy, ale si ako keby tú reláciu stiahnete priamo do svojho mobilu a počúvate veľa epizód tej jednej relácie, ktorá vás zaujíma za sebou. Presne takto fungujú podcasty a nie sú to našťastie len relácie, ktoré boli odvysielané niekde v rádiu, ale sú to aj nahrávky bežných ľudí, ktorí majú niečo, čo chcú svetu povedať a preto vytvárajú nahrávky, podcasty, ktoré potom zdieľajú so svojimi fanúšikmi. A tieto sú dostupné pre všetkých zadarmo. A vy si ich naozaj veľmi jednoduchým spôsobom môžete stiahnuť k sebe do mobilu. Je to veľmi jednoduché, pretože vám stačí na to obyčajná aplikácia. Pokiaľ máte Android, tak stačí navštíviť Google Play, ktorý máte všetci na mobile ako jednu z aplikácií a tam dáte vyhľadať nejaký program na počúvanie podcastov. Ja osobne používam Podcast Addict, je dostupný zadarmo, ale existuje aj strašne veľa iných, Podcatcher, Podcasts a Podcaster a tak ďalej. Je ich naozaj veľmi veľa, môžete si povybrať prípadne nejakú inú, ktorá sa vám páči. Pre mňa osobne Podcast Addict spĺňa všetky nároky, ktoré potrebujem. Pokiaľ máte iPhone, tak je to ešte jednoduchšie, pretože tú aplikáciu podcasty alebo iTunes už máte priamo v telefóne a stačí si na ňu kliknúť a už si posťahovať len veci, ktoré vás zaujímajú. Stačí potom zadať nejaké kľúčové slovo, niečoho, čo vás zaujíma, či už chcete počúvať o vzťahoch, o psychológii, o cestovaní, o politike, nejaké biznis veci a tak ďalej a tak ďalej. Naozaj je toho hrozne veľa, stačí zadať jedno kľúčové slovo, vyberiete si, v akom jazyku by ste chceli tie podcasty mať a potom si už iba vyberáte tie, ktoré si posťahujete. Naozaj je to veľmi jednoduché, stačí potom kliknúť na subscribe, odoberať a oni sa vám natiahnú do mobilu, pričom ešte nie sú stiahnuté. Vy si vypočujete jednu alebo dve, keď ste na pripojení, online pripojení, máte Wi-Fi a potom, keď sa vám páči ten podcast, tak si ho posťahujte, kliknite na tie, povedzte, týchto 20 epizód mi stiahni a potom ich viete počúvať, aj keď ste niekde mimo internetového pripojenia a tým pádom nie ste vôbec viazaní na internet a máte to všetko zadarmo k dispozícii. No a ja napríklad takto fungujem veľmi bežne. Toto je fotka, ako som, keď robili o mne jednu reportáž, tak pozerali, ako sa ja vlastne učím jazyky a ja to robím naozaj tak, že mám slúchadká pripravené pri kľúčoch, keď vyjdem z domu, prvé čo spravím, zapojím si slúchadlá do telefónu, vyberiem si podcast, ktorý chcem momentálne počúvať, teraz je to napríklad v ruštine a počúvam už keď idem na zastávku, keď idem v autobuse, keď idem do práce, kdekoľvek na nákupy, v podstate ten čas, tých 5, 10, 15, 20 minút využijem veľmi aktívne, pretože nepotrebujem robiť nič iné, keď kráčam. Je to naozaj veľmi, veľmi jednoduché. A hlavne takéto využívanie podcastov je úplne v súlade s mojimi 4 piliermi učenia sa jazyka, ktoré často opakujem. Ja počúvam veci, ktoré mňa osobne zaujímajú. Nie sú to nahrávky, ktoré mi vybral niekto v učebnici, ktoré mi povedal, že učiteľ, že tieto musíš počúvať. Je to presne to, čo mňa osobne baví. Tematicky si tie podcasty vyberám a veľakrát si stiahnem aj 10-20 podcastov, vypočujem si prvú epizódu, keď sa mi nepáči. Nechám to tak. Keď sa mi páči, stiahnem si viaceré epizódy toho daného podcastu. Takže ma to baví. Po druhé, robím toho veľa.
Ako vidíte, vyjdem z domu, už mám 10 minút tam, 15 minút tam, každý deň som v kontakte s tým jazykom a to sú hodiny a hodiny napočúvania, ktoré v podstate nepotrebujem ani nejako špeciálne nájsť počas toho dňa, pretože to je čas, ktorý inak by som strávila len chodením, kráčaním a to nepotrebujem. Takže mám toho veľa. Robím to často, že počúvam tieto podcasty každý deň a takýmto spôsobom sa udržiavam v kontakte s ruštinou. No a mám na to ten svoj systém, že vlastne vytvorila som si ten zvyk. Jednoducho zoberiem kľúče, zoberiem ten telefón a už keď kráčam, už počúvam, nemusím nad tým ani rozmýšľať, je to pre mňa úplne automatické a vlastne tým, že už mám tie podcasty natiahnuté v telefóne, tak ja nemusím zisťovať, kde, aké nájdem, nemusím si ich sťahovať, pripravovať. Je to v podstate už všetko krásne pripravené. Takže takýmto spôsobom môžete aj vy počúvať podcasty na svojom telefóne, nahrávky naozaj v akomkoľvek jazyku, o čomkoľvek chcete, toho je strašne veľa. Problém budete mať si vybrať. Takže skúste to, stiahnite si aplikáciu, či už Podcast Addict alebo iTunes na svoj telefón a uvidíte, že za 5 minút môžete mať natiahnuté desiatky, stovky až tisíce zaujímavých nahrávok, ktoré môžete počúvať. No a robte to tak, aby vás to bavilo, robte toho veľa, robte to často a robte to systematicky.